Svedectvo z Omska, Slovenská provincia. Na výzvu spoločnosti Slovenská provincia s nadšením a odvahou otvorila 20. apríla 2011 novú komunitu v Rusku, v sibírskom meste Omsk. Komunitu tvoria dve sestry, ktoré až doteraz pracovali v Nižnom Tagile. Tretia sestra prišla zo Slovenska. Vykročili sme po ceste, ktorá je duchovná, apoštolská a misionárska, cesta spoločná. Omsk sa nachádza v západnej Sibíri a má asi 1 000 000 obyvateľov. V porovnaní s ostatnými sibírskymi veľkomestami je mesto Omsk chudobnejšie z dôvodu veľkej migrácie, nezamestnanosti, strate zmyslu života. Misia v Omsku je vyjadrením našej hlbokej oddanosti Kristovi služobníkovi a našej túžby nasledovať ho podľa charizmy zakladateľov. Naše pole pôsobnosti je veľmi široké. Uvedieme len niekoľko druhov služby, cez ktoré chceme svedčiť o milosrdnej Božej láske. Ľuďom bez domova, ktorých stretávame pri železničnej stanici a v nemocnici, deťom z chudobných rodín, deťom, ktorých rodičia sú závislí na alkohole, drogách alebo prostitúcii, v pastoračnej službe organizovaním duchovných cvičení, sprevádzaním účastníkov a tak ďalej. V Omsku sme našli v miestnej charite ženy a mužov, ktorí sú solidárni a dávajú zo seba to najlepšie pre spravodlivejší a bratskejší svet. Spolu s nimi zápasíme v boji proti príčinám chudoby, usilujeme sa o nastolenie pokoja a úcty k životu. Teraz by som sa s vami chcela podeliť o jednu skúsenosť z uplynulého roku. Týka sa dedinčanov z okolia Omska, ktorých situácia je stále kritická a nezlepšuje sa už niekoľko rokov. Ľudia utekajú z dedín do miest a štátna migračná politika túto žalostnú situáciu nijako nerieši. Hlavným problémom je nedostatok práce a ľudia teda nemajú šancu zamestnať sa. Táto situácia vyžaduje od nás, dcér kresťanskej lásky, vynaliezavosť a tvorivosť podľa príkladu našich zakladateľov. Preto túžime zlepšiť kvalitu života chudobných, mnohodetných rodín a predovšetkým školopovinných detí z dedín. Našou hlavnou úlohou je zvýšenie príjmu chudobných rodín cestou rozvoja domáceho hospodárstva, chovu dobytka. V čom teda náš projekt spočíva? Sestra zodpovedná za projekt v spolupráci so sociálnymi pracovníkmi a niekoľkými osobami na miestnej rovine určili 10 rodín, ktoré sa nachádzajú v najnúdznejšej situácii, pričom dali prednosť mnohodetným rodinám. Spolu je to 32 dospelých a 47 školopovinných detí. Vďaka fondu Deľba 2011 sme mohli zakúpiť 10 kráv pre tieto rodiny. Každá rodina sa samostatne stará o svoju kravu, o zabezpečenie krmiva, o údržbu chlieva. Okrem toho musí prvé teliatko darovať inej rodine v núdzi. Cieľom projektu je zvýšiť kvalitu života chudobných rodín, v prvom rade školopovinných detí. Našou hlavnou úlohou je zvýšenie príjmu chudobných rodín cestou rozvoja domáceho hospodárstva, chovu dobytka a motivovaním týchto rodín k individuálnej práci po ukončení nášho projektu. Úlohou je zároveň potlačenie sociálneho zneužívania pomoci. Projekt spĺňa aj výchovnú úlohu. Deti sa totiž vychovávajú vďaka príkladu svojich rodičov, ktorí sa snažia prácou zlepšiť materiálnu situáciu svojej rodiny. Zverujeme túto misiu do vašich modlitieb s túžbou a nádejou
že Duch Svätý vykoná oveľa viac, než si my sami dokážeme predstaviť.